라고 해서요. 우리 Daj na klávesnici F3, aby to nemenilo furt zbrany. Dobre, ja to jem. Ja hrám iba Deagle, len tak zosrám. Vezmi si vy... Ja som dal typko aj no-scope, hej. Typek dostal 110 hitov. Dva hity s Deaglom a umrel. Neumrel. Ja už hrám Vipo. Jak dostal? A ty prečo hráš bizon? Veď si daj AKčko. Jak si mám dať AKčko? Však to musím dať iba na random. Na random. Nie, dáš normálne B a tam si kúpiš gny a dáš F3, aby sa ti nemenili. Veď ja mám AVPčko furt. Daj F3, aha, viem. Hneď v začiatku, nebudú sa ti meniť gany a potom si nastav AV. To je lepšie. Mercenary.
Easy no scope. Somewhere vidím v čete. Ideme aj... A ja idem do no scope. Ja už som dal pred chvíľou jeden. No vidím. Videl som. Idem teraz. Easy no scope. Ja som dal double kill, cez dvoch som to prepálil. Ja som raz dal toto do hlavy. Ja idem zdať iba vy. Poto lívnuť, lívni to. Okej. Shut the fuck up. Shut the fuck up, your mom.